Vážený pán zástupca, milý pedagogický zbor, ctení rodičia, hostia, drahí moji študenti. Dnes, v tento neobyčajný večer na Stužkovej slávnosti, keď tu stojíte taký krásny, vysmiatý, plný očakávaní, by som sa vám chcela prihovoriť. Myšlienok mám príliš veľa, sype sa mi jedna za druhou, no aj tak ťažko som hľadala slova a vety, ktorými by som vás popísala, to vaše pôsobenie na Humanovske a náš štvoročný vzťah. Ste moja maxi trieda, zložená z 3 mikrotried, marketingu, cestovného ruchu a výživy a športu. Táto kombinácia je celkom slušný chaos. Chaos, ktorý mi dal niekedy dosť zabrať. Pokúsila som sa o nemožné. Zladiť váš temperament, zdravosť, spavosť, aktivity a neaktivity. Drahí spolužiaci, spomínate na naše prvé pohľady, prvé rozhovory, keď sme zisťovali, čo všetko máme a čo naopak nemáme spoločné? Pamätáte na prvú lásku zo školy, alebo aj na nedorozumenia a hlúpe hádky medzi nami? Keď tu teraz pred vami stojím, všetko zlé mi príde zrazu úplne nezmyselné. Predsa, tých krásnych spomienok je oveľa viac. Postoj chvíľa, si krásna, zaznelo kedysi dávno z úst nemeckého klasika. Tieto slová si dnes určite budú opakovať mnohí z nás, veď dnešný večer je iný ako všetky ostatné. Je to večer výnimočný, slávnostný, plný emócií a očakávaní. Štvrtá A, B a D. Naši markeťáci, cestoruchári a športovci.